No, Dianka, štartujem 3, 4, teraz. Čaute lidi, tak Dianka dneska chcem na súťaž, tak si no? No dávaj, rob. Ešte povedz, kde si. Stajal si u babky. No, raz, dva. A tam musíš potom chodiť. Lebo mám vysoké topánky. Aj, ty máš vysoké topánky, jaj. No, a tam čo ideš robiť? Tam už neprejdeš. No, vyskoč. Poď oci, No, za mnou. do tebu. Poriadny cvič. No dávaj, rob. Čo ďalej? No poď, ukáž, aká si frajerka. Jak ty bežíš tak. To sa hýbe. No, hýbe. To je také nebezpečné. Čo robíš, roznožku? To samo. Ale hej, samo. Však samo tu není. Jaký samo? No to ty si povedala, že samo. Hore si mala dať nohu. Jaký samo? Daj mi ruku a poď chodiť. Oci, jaký samo? No poď, raz, dva, poď. Ale oci, jaký samo? No poď, ťa náš samko, no poď. Nie, nechcem. No poď, raz, dva, nohu dám, Nie. daj, poď. No spadneš. Nie, Dobre, no. ťaháš ma, ťaháš. A ťahám a... No poď. Hombačku. No kde chceš ty na hombačku, ha? Ja sa hombem na ní. No skoč. A potom dávaj. pôjdem cvičiť. Potom pôjdeš cvičiť? Dobre. Tam je No hopaj si. cvič. Mám ťa rozhombať? Počkaj. Držíš sa? Áno, môžeš. Som pripravená. Hej. Silno. Fajné také? Však si silno. Ale tak na druhej. A nebojíš sa, že spadneš? Čo? Tak až? Áno. No vidíš, keď tam ideš, skoro Či. dokola priletíš. Čo? Dokola sa pretočíš. Nie. Hej, Jak? to je jak koň. Fajne horúco dneska, ne? By som išla tam na kamienku. Tam na kamienky ešte zimná voda bude. Včera pršalo. Aj ty by si už išiel, hej, že? No a ja. No už dosť? Nie. Ešte sme im to neukázali všetko. Nie všetko, no poď ďalej vyskúšať, poď. Poď ukázať to tu tam, ten kolotoč, čo máme. Ideš? Hej. No to poď. No poď raz, dva. Rýchlo vyskúšať, vybehni na kolotoč. Není kolotoč. To je kolotoč, no iď. To je taký kolotoč. Ale to je normálne stolička. Ale hej, stolíčka. Áno. Zatočím ťa? Áno. Počkaj. No. Asi. No dávaj, raz, dva. Nie tam hore. A ja Pekne. som si tam vtedy sadla, jak nič. Dá, nesadaj, bo spadneš. Bo ja ťa zatočím, pekne si opaj. Počkej, včela. Aj ty furt včela, to je mucha, ty včela. Môžeš. Môžem? Držíš sa? Hej. Ideš? Oj, aká si ty frajerka. No poď. No kde ideš teraz? Do piesku nejdem. Iď na loď, rýchlo na loď. No vyskoč na loď, raz, dva, šup, šup. No ukáž sa. Si na lodi? No poď.
Tu poď. Kde ideš? Potom Lili na prechádzku. Hej, zoberieme Lili potom na prechádzku. Dobre, tam ideme teraz. Kde tam? Tam. Tam nejdeme teraz, poď. Havo. No poď ešte tu na šmykálku, raz, dva. Chceš šmyknúť? Ja sa bojím, nie. Tam je No i poď. Poď. Nie, ideme to chyba ukázať. Čo chceš ešte ukázať? Sa ti nechce, hej, že? Radšej nebudem. Ne. Asi. No. Teraz vypneme. Teraz vypni. Čaute.